základe takej úvahy som ja dospel k záveru, že po 25 rokoch je teraz ten správny moment opustiť policajný zbor a odísť do výsluhového dôchodku. Vidíme, že tá vnútorná bezpečnosť v Európe je aká krehká. Ten policajný zbor je poddimenzovaný. Ostatných 30 rokov sa do neho neinvestovalo toľko finančných prostriedkov, ako by bolo potrebné. Ale jednoducho dokázať tým občanom, že tá polícia sleduje verejný záujem, sledujeme záujmy ich všetkých, sme pripravení im pomôcť. Po nástupe novej vládnej garnitúry avizuje odchod z policajného zboru. Ja už v štúdiu na stope vítam policajného prezidenta Štefana Hamrana. Dobrý deň prajem. Pekný deň prajem a ďakujem pekne za pozvanie. A ja ďakujem a poďme hneď na to teda. Je to definitívne? Naozaj odchádzate z policajného zboru? Už som to deklaroval aj v minulosti, že ak nastanú určité okolnosti, tak áno a podľa mňa človek by mal stáť za svojimi rozhodnutiami, ktoré robí na základe nejakej starostlivej úvahy. A na základe takej úvahy som ja dospel k záveru, že po 25 rokoch je teraz ten správny moment opustiť policajný zbor a odísť do výsluhového dôchodku. Už poznáte presný deň vášho odchodu? Je to... Nepoznám presný deň, pretože som zodpovedný typ človeka. Určite si podám žiadosť v mesiaci október, to znamená v tomto mesiaci. K akému dňu to uvidíme, tak čakáme na nástup nového pána ministra. Uvidíme, že akú má predstavu, či ho budú zaujímať naše vízie, respektíve naše výsledky, ktoré sme dosiahli a vôbec problémy, s ktorými sme sa alebo s ktorými sme zápasili počas tých ostatných rokov. A na základe toho rozhovoru sa určite rozhodnem, či hneď okamžite, alebo počkám do konca kalendárneho roka, aby som si niektoré veci vysporiadal. Napríklad problém je aj v tom, že som zároveň predseda medzinárodnej organizácie Atlas. Tam máme aj nejaké finančné záväzky a nejaké právne záväzky. Máme podpísané grantové zmluvy. Okrem toho teraz v novembri bude konferencia veliteľov, kde už chceme teda navrhnúť, aby sme riešili to nové predsedníctvo. My máme mandát ešte na 2 roky, ale keďže končím vo funkcii policajného prezidenta, tak Slovenská republika o ten mandát príde a musí byť nové hlasovanie, kde si 38 európskych špeciálnych jednotiek vyberie nového predsedu organizácie Atlas. Takže je tam to viac ešte v pozadí. Nie som ten typ človeka, ktorý, pretože prichádza nový minister, zavrie dvere a ďalej ma to nezaujíma. Podľa mňa ten policajný zbor by sa mal zodpovedne odovzdať, pretože zodpovedá za vnútornú bezpečnosť tohto štátu. Naozaj žijeme ťažké časy, čo vidieť aj v Európe, aká krehká je tá vnútorná bezpečnosť. A treba to odovzdať, aby to prebrali tí, ktorí to budú mať na starosť v budúcnosti, aby mohli plynule pokračovať a poskytovať pomerne vysoký štandard bezpečnosti našim spoluobčanom. Tak on Šutaj Štok sa nechal počuť, že tam nebude trpieť žiadnych privilegovaných policajtov. Myslíte, že má mysli aj vás, alebo je to ako jasný odkaz pre policajtov, ktorí... Ja naozaj neviem, na čo narážal, lebo privilegovaní policajti v policajnom zbore boli v minulosti, veď vypovedali o tom tí kľúčoví svedkovia v rámci jednotlivých trestných konaní, kde popisovali, akým spôsobom boli privilegovaní. Neviem o tom, že dnes by boli nejakí privilegovaní policajti v rámci policajného zboru. Neviem, či narážal na vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry, ale tak rozhodnutia tých vyšetrovateľov sú potvrdené nezávislými a nestrannými súdmi, takže to im vytýkať, že pracujú v prospech našich spoluobčanov a pri výkone svojho povolania sledujú verejný záujem, sa im hádam nedá. Takže na tie veci sa určite chcem aj ja spýtať, že teda... Tak ona si hovoril o tom, že sú to tí policajti, ktorí sú dnes teda obvinení úradom inšpekčnej služby a respektíve tým tímom Oblu, ktorý už je dnes zrušený a že títo policajti boli postupne dosadení na nejaké pozície, zrejme na toto narážal. A to viete Šutajovi Eštokovi vysvetliť? Tak určite áno, pretože sú to skúsení vyšetrovatelia a vôbec policajti, ktorí tu pracovali predsa nie od včera alebo za éry Štefana Hamrana, ale boli tu aj za ministrovania napríklad pani Sakovej, pána Kaliňáka alebo aj skôr, však niektorí sú tu 20, 25, 30 rokov v tom systéme
a boli za tie roky oceňovaní, mimoriadne povyšovaní. Tak ak takto budeme do budúcnosti budovať ten policajný zbor, tak nikdy sa nikam nedostaneme, lebo vždy budeme začínať od samého začiatku. Ja keď som nastúpil, tak som povedal, že každý, kto sa nevzdialil tomu poslaniu policajta na míle, tak ten dostane určite šancu. A ja som napríklad mnohých zástupcov krajských riaditeľov povýšil na riaditeľské funkcie. Niektorí krajskí riaditelia zostali vo funkcii, niektorí prezidiálni funkcionári zostali. Úplne chápem, že policajný prezident sa vymení. Ako nie je to nič šťastné, ale dokážem pochopiť, že nový minister vnútra jednoducho chce vymeniť policajného prezidenta, pretože on zodpovedá za fungovanie polície. Ak nemá dôveru k policajnému prezidentovi, ktorý sa zodpovedá za výkon svojej funkcie práve ministrovi vnútra, tak tam nie je žiadneho manevrácieho priestora. Vlastne musí ho vymeniť a dať tam niekoho, ktorému on dôveruje, pretože je to dôležité, aby tam tá dôvera medzi nimi bola. Ale ísť ďalej a posekať to až po okresné štruktúry, ako sme to boli svedkami v minulosti, to sa mi nezdá byť férové. Napríklad tá legendárny paragraf 35 odsek 1, podľa ktorého, odsek 2, podľa ktorého sa dá odvolať policajného funkcionára bez udania dôvodu, ja som použil v jednom jedinom prípade. Takže pevne dúfam, že aj do budúcnosti sa ten paragraf nebude zneužívať. My sme sa tu, keď ste tu boli naposledy, bavili o tom, že pán Ďurka teda odchádza na úrad inšpekčnej služby. Tiež je jedným zo štvorice stíhaných príslušníkov, bývalých príslušníkov NAKA. Dnes, retrospektívne, keď sa na to pozriete, bolo to rozhodnutie, myslíte, správne? Narobilo to kopec komplikácií? Podľa mňa to narobilo kopec komplikácií a mne sa to rozhodnutie toho času nepozdávalo, ale požehnal som mu, pretože prišli za mnou aj vedenie, vysvetlili mi, že teda on to vníma ako svoj kariérny postup. Pán Juha si ho vyžiadal, vnímal ho ako jedného z veľmi rozumných, šikovných, aj zdatných a skúsených vyšetrovateľov, ktorých tam potreboval a nechcel som ho brániť v nejakom kariérnom postupe, tak som s tým súhlasil. Neľutujem, keď sa na to pýtate. Každý policajt má právo počas tej svojej kariéry nejakým spôsobom kariérne stúpať a keď si on vybral takú cestu, tak to, že sa to zneužilo v mediálnom priestore, s tým som rátal, práve preto som nebol nadšený z takého prestupu, ale brániť ja policajtom, ktorí sú poctiví, čestní, akože nemiením v kariérnom postupe. Argument ale typu, že môže byť v istom konflikte záujmov, hlavne v súvislosti so svojou pozíciou na úrade inšpekčnej služby a s prípadmi, pre ktoré je vyšetrovaný, asi môže mať istú rovinu. Tak on tam nevyšetruje tých policajtov, to znamená, tam nie je konflikt záujmov. Okrem toho ani Oblúk nikdy nevyšetroval takýmto spôsobom, ako to bolo prezentované, Čurilu a spol. Je tam vyšetrovateľ, ktorý je mimo Oblúku, alebo bol aj toho času a ten vyšetroval, dodnes ten vyšetruje a ten stíha Čurilu a spol, takže bolo to dezinterpretované v tom mediálnom priestore veľmi intenzívne. Ako policajný prezident, keď to počúvate na každej druhej politickej tlačovej konferencii, ja na to nemám čas reagovať, musíme sa venovať dôležitejším veciam. Bohužiaľ občania, ak tomu uveria, pretože to počúvajú kontinuálne z úst politicky exponovaných osôb, tak je to smutné, ale tak stalo sa to realitou. Vy už tušíte, kto vás nahradí? Nie, neviem, kto ma nahradí. Ja som hovoria sa nejaké mená už? Ja som to nezisťoval, počul som nejaké mená. Akože je to na novom ministrovi vnútra, aby si vybral človeka, ktorému on dôveruje, ktorého považuje za dostatočne erudovaného na to, aby v týchto ťažkých časoch viedol policajný zbor. Nezávidím mu. Nezávidím ani pánovi ministrovi a nezávidím ani novému policajnému prezidentovi a ja im prajem, aby sa im darilo v tých nových funkciách, pretože vidíme, že tá vnútorná bezpečnosť v Európe je aká krehká. Ten policajný zbor je poddimenzovaný. Ostatných 30 rokov sa do ňoho neinvestovalo toľko finančných prostriedkov, ako by bolo potrebné. Počas ostatných 14 rokov iba dva kalendárne roky boli, keď nám prišlo viac policajtov, ako odišlo, takže to je zodpovednosť všetkých politikov, ktorí tu boli, že nedokázali vytvoriť podmienky, ktoré by nalákali tých mladých ľudí do policajného zboru. Takže tie výzvy sú obrovské. Vojna na Ukrajine, vidíme teraz ten izraelský, palestínsky konflikt, máme tu nelegálnu migráciu po balkánskej trase. Takže budú mať čo riešiť a naozaj im nezávidím. Je to mimoriadne náročné, takže pevne dúfam, že sú plní životnej energie. Aká je atmosféra v policajnom zbore?
Máte vy nejaké signály, či už znútra, či odchádzajú, prichádzajú policajti? Tá zmena vládnej garnitúry spôsobila nejaké pohyby? Určite áno, však niektorí, vždy, každá zmena politickej garnitúry a vlády akože spôsobí nejaké pohyby. Samozrejme, že odchádzajú nejakí policajti. Vidíme, že niektorým už odkazujú, aby si aj kufre pobalili, čo je podľa mňa veľmi nešťastné, to by sa nemalo robiť. Ja som tak nikdy nefungoval. Ja som sa naozaj dôstojne vysporiadal aj s tými, s ktorými som nerátal. A napríklad tradične som nechal všetkých policajných funkcionárov, aj tých, ktorých som odvolal, ako doslúžiť do konca kalendárneho roka, lebo to bolo ich prianie. Tomu sme vždy vyhoveli, lebo podľa mňa tieto krvavé oči nič dobré neprinášali do policajného zboru. My sme sa s tým vysporiadali tak. Ako sa s tým oni vysporiadajú, to je na nich. My sme pripravení aj na takú aj onakú variantu. Vy ste už oznámili teda, že odchádzate. Dostali ste na základe toho nejaké ponuky možno do politiky? Tak mám rôzne ponuky, tie kontinuálne som dostával. Ponuky samozrejme, že aj z toho politického prostredia, aj z civilného sektoru. Nejak extra ma to do tej politiky nelákalo, však práve preto som sa tam ani neobjavil. Aj to sa podsúvalo širokej verejnosti, že Hamran ide kandidovať, ja neviem, za Olano, za Spolu, za Progresívne Slovensko. Ja som sa na žiadnej kandidátke neocitol, na rozdiel od niektorých bývalých policajtov alebo policajných funkcionárov, takže do budúcnosti, v blízkej budúcnosti určite nemám také plány, aby som ja niekde v politike pôsobil. Skôr si hľadám nejaké iné uplatnenie. Bude to súkromný sektor, hovorí sa o Slovnafte? Nie, také niečo nemôžem potvrdiť. Ja zatiaľ mám na stole viaceré ponuky, takže ja by som zatiaľ nekonkretizoval a nie je vylúčené, že niekoľko mesiacov budem v podstate doma, budem sa venovať rodine, pretože keď ste policajný prezident, tak ten čas bohužiaľ na tú rodinu jednoducho nemáte. Tak teraz si to môžem vynahradiť a môžem sa venovať svojej rodine. Budete sa snažiť využiť možno svoje skúsenosti? Pracovali ste predsa len v tých špeciálnych zložkách a či už výcviky alebo aj riadenie takýchto ľudí. Zrejme také skúsenosti nemá. Hoci kto? Využijete to v tom súkromnom sektore niekde? Alebo kde by sme to vás mohli postupne po pár mesiacoch vidieť? Ťažko povedať, sám neviem a to vám hovorím naozaj úprimne, že kde skončím. Ako tie ponuky, ktoré som dostal, sú naozaj tak rôznorodé, že musím si aj ja nechať prejsť hlavou, že čo je to, čo ma bude naplňať po funkcii policajného prezidenta, kde sa vidí Štefan Hamran v budúcnosti, čo si viem predstaviť, že by som každodenne robil, kde viem byť užitočný. Takže nemám to definitívne uzavreté a zatiaľ by som práve preto sa k tomu nejak detailne nechcel. Takže je medzi tými ponukami aj Slovnaft, či neodpoveď? Nie je tam Slovnaft. Odchádzate z policajného zboru sám, alebo odchádza viacero funkcionárov s vami? Určite viacero funkcionárov, tak niektorí budú končiť hneď, niektorí už aj skončili, som im ja podpisoval uvoľňovanie a niektorí chcú skončiť ku koncu kalendárneho roka, čo som spomínal, to je také typicky policajné. Uh-huh. A ja som tiež toho názoru, že keď som ja nastupoval, tak tých krajských riaditeľov, s ktorými som sa rozlúčil, ma požiadali v septembri, aby mohli doslúžiť do konca kalendárneho roka, tak ja som to umožnil každému, niektorí dokonca aj nadsluhovali. A ja pevne dúfam, že môjim podriadeným, to sú kariérni policajti, chcú odísť ku koncu kalendárneho roka, že im dopraje nový policajný prezident alebo minister vnútra. A sú tam aj teda mená z vášho najbližšieho okolia, či to je pán Kíš alebo pán Daňko na pozícii šéfa NAKA? Nebudem konkretizovať, lebo áno, je tam viacero takých funkcionárov z môjho najbližšieho okolia. Aj z priamej podriadenosti, ktorí ku koncu roka požiadajú o uvoľnenie zo služobného pomeru. Nie sú tam takí ako vy teda, že možno čo najskorší dátum po dohode s ministrom? Tak ja som sa rozhodol preto tak, lebo som videl, že tam jednoducho to nevieme nejakým spôsobom zlúčiť. Máme veľmi diametrálne odlišný pohľad na to, akým spôsobom by sa mala polícia budovať a ako by mala fungovať. A čo som nesmierne rád, tak tie prieskumy, ktoré robia nezávislé agentúry, potvrdzujú, že tá dôvera v policajný zbor sa blíži k 70%, čo je podľa mňa že veľmi príjemné prekvapenie aj pre nás, že tí ľudia začínajú dôverovať polícii. A keď porovnali v prieskume políciu pred 2020 rokom a pod našim vedením po 2020,
tak stúpla na takmer dvojnásobok. Takže to je vizitka, to bolo pre mňa vždy kľúčové. Nie skovať sa za nejaké zmanipulované štatistické údaje, ktoré veľmi ľahko viete manipulovať, čo sa nám potvrdilo aj v rámci vykonaných kontrol, že policajti to manipulujú, keď je na nich tlak, čo je prirodzené. Ale jednoducho dokázať tým občanom, že tá polícia sleduje verejný záujem, sledujeme záujem ich všetkých, sme pripravení pomôcť, keď sa ocitnú v nejakej ťažkej krízovej situácii. A vyzerá to tak, že parciálna časť našich občanov, takmer 70%, to oceňuje. Sú medzi tými teda ľuďmi aj pán Kiš a pán Daňko, ktorí teda... Nebudem menovať, samozrejme, že sú tam z top manažmentu viacerí ľudia. Viceprezidenti. Takto pozrite sa. Ak tu niekto naplní tú retoriku, ktorú mal v predvolebnej kampani, ktorá podľa môjho názoru bola nešťastná, teraz nebudem menovať, lebo boli viacerí, že tu idú zlikvidovať vyšetrovateľov, že idú popraviť, že idú stíhať a podobné praktiky, len preto, že si vykonávali zodpovedne svoje pracovné povinnosti a prokuratúra, ktorá to dozorovala, sa s tým stotožnila, nezávislé a nestranné súdy im dali za pravdu, tak to sa mi zdá byť nefér a nemôže odo mňa nikto očakávať, aby som sa na to ja ako policajný prezident pozeral, že takýmto spôsobom niekto sa chystá popraviť v takýchto profesionálnych, kariérnych policajtov. Takže tam tie dva svety sú, vyzerá to tak, že veľmi rozdielne. A keďže minister má právo si vybrať osobu, ktorej dôveruje, tak myslím si, že naše cesty sa musia zákonite rozísť. Sú títo vaši najbližší ľudia, teda aj z najbližšieho okolia, tiež súčasťou toho, tých 15 policajtov, ktorí sú dnes, ale požívajú ten status toho chráneného oznamovateľa proti spoločenskej činnosti, ako je už dnes známe, že je tam teda 15 policajtov a títo majú? Áno, sú tam aj takí policajti alebo policajní funkcionári, ktorí sú v najvyššom vedení policajného zboru. Ten spôsob je taký, že musia podať trestné oznámenie. Teda aj títo policajti podávali trestné oznámenie a vy už viete, pre aké trestné činy respektíve nemusia konkrétne? Nemusia podávať, mohli tam vypovedať ako svedkovia, môžu tam mať kľúčové postavenie v rámci toho trestného konania. Samozrejme, to musia požiadať. Dozorujúci prokurátor sa s tým musí stotožniť a vydá to rozhodnutie. A máme tam ten úrad na ochranu oznamovateľa. Ak by niekto chcel robiť nejaké kroky neopodstatnené vo veciach služobného pomeru, tak môže to robiť len cez súhlas tohto konkrétneho úradu. Niektorí o to požiadali, cítili potrebu, však vidíme, že niektorým sa vyhrážali a tak ďalej. Je to legitímne ich právo. Podotkol by som, že sú tam aj iní policajti. Napríklad je tam zhodou okolností, ak sa nemýlim, aj pani Santusová. Áno. A bola tam dokonca skôr ako títo vyšetrovatelia. Takže aj ona na to má plné právo. Však tí policajti tiež, aj tí, ktorí sú momentálne alebo pôsobia na Národnej kriminálnej agentúre. Takže je to potom na tom nadriadenom, akým spôsobom to vydokladuje smerom k tomu úradu, že prečo chce, ja neviem, napríklad prepustiť toho policajta alebo odvolať ho z príslušnej funkcie. Takže sa neobávajú, že, alebo teda respektíve je tá situácia taká, že oni sa obávajú o to, že hneď príchodom novej garnitúry by prišli opozície a toto je štátu, kde príklad pán Daňko by zostal na pozícii šéfa NAKA po nejakú dobu, pokiaľ požíva tú ochranu. Ono zasa nie je to všeliek, samozrejme, že je to prekonateľné a dá sa to prelomiť. To nie je absolútne všeobecná ochrana, ktorá vás to ochráni na roky. Áno. Ale minimálne to musíte lámať cez koleno. Máte niekoľko alternatív, môžete zmeniť zákon, môžete zrušiť špeciálnu prokuratúru, môžete zrušiť samotný úrad na ochranu oznamovateľa. Reorganizáciu urobiť na policajnú. Môžete zrušiť celú Národnú kriminálnu agentúru a vytvoriť nejaký nový útvar. Pozrite sa, ten, kto to robí, si to musí vedieť odôvodniť aj pred širokou verejnosťou, aj pred odbornou komunitou, aj pred zahraničím, lebo to bude predpokladám, že ostro sledované. Je to na ňom, je to jeho zodpovednosť. Ja by som sa osobne do takého niečo nepúšťal, lebo podľa mňa sú to špinavé praktiky, ktoré k ničomu dobrému v rámci našej spoločnosti nevedú. Ale podľa mňa je to o ľuďoch. Ako ste nastavení a keď tieto praktiky budú pokračovať, tak podľa mňa nebudú mať konca kraja. Je ten počet tých 15 policajtov konečný? Neviem, aký je, lebo mohol niekto požiadať, o čom ja so mnou to nekonzultujú. Takže či máte vedomosť?
Mne sa zdá, že ten počet je plus minus taký. Ja nemám o tom vedomo, že by tam pribúdali nejakí ďalší, ale nemám prehľad, či sú tam z inšpekcie nejakí policajti. A tam by mal byť, myslím, že aj pán Juhas sa hovorilo, že by tam mal byť a ďalší teda to policajti z UIS. On, ale vedel som, že z inšpekcie je tam pani Santusová. Áno. A možno aj z vedenia sú tam nejakí policajti, tak však uvidíme však na konci. Však tým asi, ktorí boli spomínaní na rôznych asi tlačových konferenciách. Takže od toho sa to zrejme odvíja. Ale teda musela USP, teda Úrad špeciálnej prokuratúry, vyhodnotiť aj dôvodnosť tohto znamenia a na základe toho získa ten statút. Tak ten štatút vám nepriznajú len tak halabala. Mm-hmm, to som chcel vedieť. Aj mňa sa pýtali niektorí novinári, že či som požiadal o taký štatút. Nie, necítim potrebu požiadať o taký štatút, lebo však ja som aj deklaroval, že odchádzam dobrovoľne, keďže máme iné videnie toho, akým spôsobom by mala fungovať polícia. Takže ja som o to napríklad nepožiadal, vôbec som týmto smerom neuvažoval, ale oni na to majú legitímne právo. Tí, čo požiadali, tak majú tú ochranu a potom je to už na ich nadriadenom, aby sa s tým vysporiadal, ak sa chce samozrejme. Alebo uzná, že sú to... Lebo viete, ono je to tak, že ak máte nejaké veľmi silné výhrady voči niekomu, tak ja som to tak robil. Keď som vedel, že niekto robil veci, ktoré boli na hrane zákona, tak som si ho zavolal a povedal som, že takto nie. Bolo to opakované, my spolupracovať zrejme nemôžeme, dohodli sme sa korektne, odišiel. Niekto to možno bude lámať cez koleno a vyhodnotí takým spôsobom a vyhodí aj policajtov, s ktorým si ani len nesadne, ani si ich nevypočuje. Lebo treba si podľa mňa tých policajtov vypočuť, aj tých funkcionárov, treba to vyhodnotiť a treba dať šancu tým, ktorí sú normálne a kde je možná nejaká náprava z vášho pohľadu. Ale niekto, mali sme tu v minulosti prípady, že prišli, zosekali zo dňa na deň, aj tak sa dá. Toto je možno presne tá otázka, že či tí policajti, ja chápem, že získali dnes nejaký štatút chráneného oznamovateľa, ale predsa len zrejme, ak s tými nadredenými, ktorí tam prídu noví, nebudú vychádzať, tá spolupráca sa je dlhodobo neudržateľná, zrejme ani to nie je príjemné. No samozrejme, že to dlhodobo nie je príjemné. Nedá sa tak pracovať. Nedá sa tak pracovať a tá klíma by sa mala v tom policajnom zbore stabilizovať. Lebo viete, tie úlohy, ktoré čakajú policajný zbor do budúcnosti, teraz nám už výrazne klesli tie čísla, aj vďaka opatreniam, aj vďaka tomu, že zima jednoducho to nemigruje, ale budúci rok podľa mňa bude kritický opäť. Áno. A tvrdili napríklad aj v tých predvolebných kampaniach, že nejak hermeticky uzatvoriť slovensko-maďarskú ano. Štátnu hranicu. To sa jednoducho nedá. To každý odborník vie a predpokladám, že to aj povedia aj novému vedeniu, že to jednoducho nejde. Vy tam môžete vyhnať všetkých tých policajtov, ale vám to nepomôže. Akože to nie je riešenie. Tu musí byť európske riešenie, musí sa uzatvoriť vonkajšia šengenská hranica alebo riešiť problém v tej krajine pôvodu, odkiaľ migrujú. Inak sa to nezastaví a tá Európa bude mať seriózne problémy. Ja som toho názoru, že ten, kto nespĺňa podmienky na vstup na teritorium EÚ do šengenského priestoru, by sem nemal vstúpiť. To nie je riešenie, že ich pustíme na vonkajšej hranici a potom si ich krajiny medzi sebou odovzdávajú ako krabičky od mlieka. Je to nefér, je to nedôstojné. Teraz sme tam mali prípad napríklad v Českej republike, služobný pes skočil na malé dievčatko, migrantku, a zahryzol sa jej do tváre. Takže to sú veľmi nešťastné veci. A... Len v tomto prípade sa zrejme nejedná o nejakých príslušníkov UHCP, ktorí sú v ohrození a ktorí teda, respektíve, že by sa ich chcelo nové vedenie zbaviť, zrejme sa práve týka najmä policajtov, no, ktorí vyšetrovali UHCP za... Vedenie UHCP zhodou okolností odchádza kompletne. Aha. Tam odchádza aj riaditeľ. Odchádza teraz ku koncu roka? Áno, aj zástupca. Tam odchádza aj šéf analytického a jeho zástupca, čo je celkom veľký problém, lebo to sú dva ľudia, ktorí to vedia robiť v tých jednotlivých databázach. Odchádzajú nám aj nejakí riaditeľia, takže UHCP je problém. Tých ľudí to vyšťavilo. Akože to neustále systematické kritizovanie práce, najmä hraničiarov, cudzinárov, ano. Skôr či neskôr tí ľudia si povedia, že mne to nestojí za to robiť. Politici na nás útočia a teraz ja nehodnotím politikov dole a dopra. Proste tí policajti sú taký vďačný objekt, predvolebná kampaň, dá sa tá téma zneužiť, lebo polícia, lebo zlyhala, tam zlyhala, tu zlyhala, protipandemické opatrenia. A tí policajti tam nič iné nerobili, iba... presadzovali zákon a dohliadali na to, aby sa dodržiaval ten zákon. Keď ich niekto za to kritizuje, časom zistíte, že ten štát nebude mať policajný zbor. Tomu rozumiem, ale skôr som naražal teda na to, že skôr asi v akomsi ohrození, respektíve to, že by mali odísť zo zboru, budú ľudia, ktorí vyšetrovali zrejme tie závažné kauzy. Veľké.
Tak zatiaľ tí vyšetrovateľia majú, to sú tí pod tou ochranou, tí majú chuť pokračovať, áno, aj chcú pracovať radoví vyšetrovateľia, však niektorí nemajú splnené ani podmienky na to, aby mohli odísť do civilu, aby mali nárok napríklad na výsluhový dôchodok, takže niektorí tam musia zostať ďalších 5, 6, 8, 10 rokov a musia robiť to, čo najlepšie vedia, to znamená vyšetrovať. A, ja a pevne chcú pokračovať ďalej na svojich pozíciách, sú odhodlaní robiť ďalej svoju prácu, tak ako robili doteraz, bez ohľadu na to, aké vedenie tam bude? Nerobili nič zlé, no, však to dozorovala prokuratúra. Áno. Či tá obava tam je, že čo teraz, ako tak reagujú? Tak pozrite sa, keď im to neumožnia, keď sa vrátime do tých čiast pred rokom 2020, tak to sa nedá vylúčiť, že tie prípady nebudú pokračovať. Mali sme tam toho času vyšetrovateľov, ktorí boli zametači v odzovkách, ktorí dostali konkrétny prípad na to, aby ho zamietli pod koberec. Čak vidíme, ako dopadol aj špeciálny prokurátor. To znamená, že môže sa to veľmi ľahko vrátiť do tých starých kolají, ale tak títo vyšetrovatelia sú poctiví vyšetrovatelia a chcú pokračovať v tej práci, ktorú začali a ktorej sa rozumejú a ktorú podľa nezávislých a nestranných súdov robia zákonným spôsobom. A oni očakávajú, respektíve vy očakávate čo, že sa stane? Tak očakávam, že sa ich budú snažiť odstaviť. Akože nemôžem nič iné očakávať, keď to verejne deklarujú niektorí politici. Jasne. Že ja neviem, zrušíme špeciálnu prokuratúru, zrušíme úrad na ochranu oznamovateľa, odvoláme špeciálneho prokurátora, popravíme policajného prezidenta, vyhodíme všetkých vyšetrovateľov. Tak čo mám očakávať ako policajný prezident? Ak toto má byť nová kultúra v rámci policajného zboru a v rámci vnútra, tak viete, ono je to tak, na konci dňa ten nový minister bude niesť zodpovednosť aj za tú políciu a bude niesť zodpovednosť aj za celý rezort a vnútornú bezpečnosť. Nemá iných policajtov, nemá iných policajných funkcionárov. My sme si tiež hľadali tých kariérnych, ktorí spĺňali podmienky v tom systéme. Však kopec mojich funkcionárov, keď už môžem tak slangovo, však niektorí boli akože z konkrétnej politickej strane, mali svojich príbuzných a zostali na funkciách. To sú politické strany, ktoré sa teraz dostali k moci. A neboli povyhadzovaní za to, že ja neviem, brata má v konkrétnej politickej strane ako poslanca. Veď keď oni chcú takýmto spôsobom, majú na to plné právo, môžu to robiť, len na konci dňa musíte produkovať výsledky. A toto vám nepomáha. Lebo tí slušní, ktorí to robili poctivo, tak rezignujú a dáte šancu tým neslušným, ktorí to tam celé zhumplujú až po základy. Ale vy za to nesiete zodpovednosť. Takže na konci dňa podľa mňa aj ten minister, aj ten policajný prezident, keď si k tomu sadne, lebo policajný prezident nemôže byť človek, ktorý nemá žiadne skúsenosti v policajnom zbore. To bude nejaká známa figurka, ktorá tu už pôsobila, alebo pôsobí v tých štruktúrach. A musí sa postaviť a tomu Daňkovi musí povedať, že musíš ísť dole z tej funkcie. A on mu povie, že však sme spolu robili na uboku. Vieš veľmi dobre, že sme žiadne špinavosti nerobili. Ale vieš, taká je politická objednávka. A tak Daňko mu na to povie, že aj Hamra natlačili do toho, aby popravil toho, aby spravil funkcionára z tamtoho. Nikdy nikomu nevyhovel. Mal voľnú ruku, uplatňoval to aj voči ministrovi. Odvolal som napríklad ministrových ľudí z funkcií. Alebo som ustanovil takých, ktorí politicky boli diskomfortní v vtedajšej vládnúcej politickej strane. Ten policajný prezident by podľa môjho názoru mal byť apolitický a mal by vedieť povedať aj tomu ministrovi, že toto nie je šťastné riešenie. Darmo ho tlačia nejaké okresné politické, stranické štruktúry. Toto je neschopný človek, ktorý na tej funkcii nemôže byť. A keď si tam takých dáte, lebo vám ich pretlačia z tých stranických, okresných a krajských štruktúr, tak skôr či neskôr dopadnete zle, pretože vy za to budete niesť zodpovednosť a tá neschopnosť sa bude tým policajným zborom šíriť. Tak sa necháme prekvapiť, budeme očakávať, že čo sa stane. Posuňme sa ďalej. Vy už viete, kto nahrával príslušníkov NAKA v kanceláriách? Dnes sa už otvorene hovorí o tom, že to nebol teda úrad inšpekčnej služby. Ja neviem, ale ja to ani nemusím vedieť. Áno. Prúser je ten, že to nevie ani ten, kto spracoval tie záznamy. Kto ich použil v rámci trestného konania, to je vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby. Vedenie konkrétneho útvaru na úrade inšpekčnej služby, ktorý zo zákona môže také... To je ten odbor špeciálnych činností UIS. Presne on, presne oni. Tak tam vedenie nevie, koho to boli zariadenia, aké to boli zariadenia, či nebolo manipulované s tými zariadeniami. To je obrovský problém toto.
Vyplýva to z čoho? Vyplýva to z toho poligrafu, na ktorom boli pán Martin Litera a pani Martina Hološová, myslím? Neviem, aké, viem, že boli na detektore. Neviem, lebo práve aké... ten mal byť odstúpený na úrad inšpekčnej služby, ten poligraf. Neviem, aké má dôkazy k dispozícii príslušný útvar, konkrétne vedenie úradu inšpekčnej služby a o aké dôkazy myslel advokát, myslím, vyšetrovateľov, keď na to poukázal na sociálnej sieti. Ale zrejme majú aj nejaké listinné alebo majú nejaké vyjadrenia k dispozícii, z ktorých jednoznačne vyplýva, že vedenie na UIS, ktoré to malo na starosti, nemá páru o tom, že kto to nahrával, na akom zariadení a či to nebolo zostrihané účelovo. Tak to nevymyslíte toto. To sa nemôže stať v žiadnej civilizovanej krajine. Ja si dovolím tvrdiť, že to sa môže stať len na Slovensku momentálne v EU. Napriek tomu aj teda Martin Litera, ako riaditeľ toho odboru špeciálnych činností, ako aj zástupkyňa Martina Hološová, napísali otvorený list a pýtajú sa tam, že prečo ich poligraf, teda ten detektor lží, bol odstúpený na úrad špeciálnej prokuratúry. Vy viete, či tam je vedené trestné stíhanie, respektíve či bol možno dodaný do vyšetrovania, rozuzlenia, alebo niečo? Prečo sa nad tým rozčilujú, keď zrejme tak potom na tom detektore zazneli informácie, ktoré sú relevantné na posúdenie tejto veci? Áno. Lebo podľa mňa to je mimoriadne závažné, že riaditeľ toho konkrétneho pracoviska, on nevie a jeho ľudia nevedia, že kto to tam nainštaloval a paradoxne, že boli všetci na dovolenke v tom čase, keď sa to znamená. Je evidentné, že oni to nerobili, nevedia, kto to robil. Mm-hmm. K tomu by sa mali vyjadrovať, nie k tomu, že sťažujú sa novému ministrovi, čo je pre policajtov taká špeciálna disciplína. Vždy, keď príde nový minister, tak niektorí, ktorí sa cítia byť ukrivdení, píšu ministrovi listy, mnohé anonymy a ten mi ublížil, ukrivdil. Že každý má legitímne právo sa brániť, ale podľa mňa by mali vysvetliť, ako je možné, že tie prepisy sa dostali do vyšetrovania, keď nevedia, kto ich nahral, ako ich nahral, na čom ich nahral. Nemajú o tom absolútne žiadne informácie. Tak zrejme toto má zadokumentované vedenie úradu inšpekčnej služby a podľa mňa áno, treba sa tým seriózne zaoberať, lebo je to šialené. Potom tu môžeme halabala nahrávať každý hoci koho a v trestnom konaní to využívať. Ak by to takto bolo, tak by to súvislo možno presne s prípadom rozuzlenie, kauza rozuzlenie, kde sa práve poukazovalo na to, že to malo byť manipulované a teda tie odposluchy by mali byť potom nelegálne? No tak samozrejme. Tak za prvé sa musia robiť na základe príkazu sudcu. Áno. To znamená, nedá sa to len tak, že idem si odpočúvať. My ani nevieme, akým oni spôsobom. Oni hovoria, že príkaz sudcu tam je. Ale keď tam bol príkaz sudcu, tak to mohol vykonať len jeden útvar v rámci inšpekcie, a konkrétne ten, ktorý sme spomínali. A ten to nerobil. Tak teda je to to už je definitívne. Vyzerá to tak, že je to definitívne, aspoň oni tvrdia, tak tým pádom je to nezákonne získaný dôkaz. Mm-hmm. Chce mi niekto povedať, že 2 roky s požehnaním prokuratúry stíhajú vyšetrovateľov NAKA na základe dôkazov, ktoré sú nezákonné. Lebo tak celé to smeruje k tomu. Tak ja si tiež počkám, možno z civile na finále, ako to vlastne dopadne a ako to zasa bude niekto lámať cez koleno. Mm-hmm. Ale toto sú mimoriadne závažné zistenia, ktoré by sa mali podľa môjho názoru vyšetriť. Vy nemáte vedomosť, či tam je vedené trestné stíhanie nejaké vo veci, alebo neviem. Či už voči, ja neviem, Literovi, Hološovi, alebo v niekomu. Alebo... To neviem, že či sa tam vedie. Mm-hmm. Náhodou. Celý ten príkaz na to odpočúvanie mal ale podpísať už bývalý šéf odboru špeciálnych činností, ten Ľubomír Jančovič. Ten ale zomrel. Áno. Myslíte, že to neskončí na ňom? Že my nevieme, alebo... Tak viete, ono je to, keď použijete nejaké prepisy, tak tam paradoxne ten vyšetrovateľ si dá prepísať na to pracovisko informácie alebo v takom rozsahu, ako to on potrebuje, ako to uzná za vhodné. Ale oni sa musia v ucelenej podobe na elektronickom nosiči uchovať práve kvôli tomu, aby s tým napríklad nejaký vyšetrovateľ nemohol manipulovať v neprospech obvinených. Aby si tí obvinení vedeli vyžiadať tú konkrétnu nahrávku v celej ucelenej podobe a mohli z toho využiť niečo vo svoj prospech alebo práve vyvracať tie tvrdenia, ktoré svedčia v ich neprospech zo strany vyšetrovateľa. V tomto prípade neviem, ako to chcú spraviť, keď nevedia, či sú ucelené, nevedia, kto to nahral, ako to nahral, zobchodovali niektoré kľúčové informácie. A bolo to odhalené. Mali sme tu prípad terorizmu, ktorý sme v spolupráci
s vojenským spravodajstvom rozpracovali a s Američanmi, takže tá spolupráca je dobrá. Uzavrieť kontrolu so záverom, že tam nedošlo k šafáreniu, lebo im to v podstate nebolo umožnené, takže podobné skúsenosti sme to mali aj my. Ak sa nemýlim, vyšetrovateľ sa odtedy posunul, však tam vo veci bolo začaté, videli ste, že boli vznesené obvinenia. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.